be scared. Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions. Budem rád, ak ste moji fans, aby ste si vypočuli, čo vám teraz chcem povedať. A keď ste tu noví, tak budem rád, keď tiež si to vypočujete a možno sa aj ty prihlasíš na odber. Mám občas také dni, že ten parkour a freerun mi vôbec nejde. Ale to, čo sa mi stalo na ďalší deň, od natáčania toho videa s názvom Má to zmysel, tak na ten nasledujúci deň mi to nešlo, že absolútne vôbec. A dosť som z toho akože úplne mimo, hej? Ale dosť mimo. Trápi ma to hlavne preto, lebo je to jediná vec, ten parkour a freerun, ktorá mi aspoň trochu ide. Neviem, asi by som potreboval teraz nejakú podporu od vás, od fanúšikov. Bo ja neviem proste, je to dosť také. Ach, môj najväčší sen v tom je dosiahnutých 10 000 odberateľov na YouTube. Ale potom dní som si hovoril, že asi takto to nepôjde. Ako ja viem, že som mal možno len zlý deň, ale nikdy sa mi takto nestalo, že až takto to bolo zle. Ja fakt neviem. 10 000. To už je dosť veľké číslo na YouTube. Už aj to, čo máme teraz, je dosť veľké číslo. Predstavte si toľko ľudí naživo, hej. Už neviem ako ďalej. Odbery nám stúpajú, ale neviem ako dlho to bude trvať takýmto tempom. Už neviem ako to dostať medzi viac ľudí. A to aj keď nás odoberá Gogo, alebo taký Tari, alebo kanál Top Trending CZ, ktorý má 150 000 odberateľov, Tari, ktorý má 400 000 alebo koľko, a Gogo, ktorý má 1,5 milióna. Ale tým iba povedali, že sa mám snažiť robiť lepšiu tvorbu a za to video, ktoré natočíme, sa nemôžem hanbiť a musím mať z neho dobrý pocit. Hej, ako ja mám z nich dobrý pocit. Aj som to skúšal všetko takto, ale to publikum strašne pomaly rastie a neviem už ako ďalej proste. Budem rád, ak ma nejako podporíte alebo tak, ja už neviem čo povedať. Trénujem rok. A ten freerun si trúfnem povedať, že to je asi jediná vec, na ktorú mám talent, alebo ja neviem, fakt. Ale ten deň, čo som mal, tak to úplne ma akože vypol, hej. Tak budem rád, ak si pozrieš asi naše predošlé video, teda moje predošlé video, a zanecháš tu odber a čau.